Niečo mal prejsť. Teraz nám to takalína neuvidíme. Tam už pôjde do roku. Choď z druhej strany, tá neprší. Potrácaj to. Choď z druhej strany, tá neprší. To len poťahni, to ti nepôjde Do tej koniec zdvihni asi a zas tu zalomi dole, poťahni ten koniec. Ťahaj ho zase. Áno, nemáte dosť. Áno. Ja tak je tú kariku. No jedine viacerí, to ja poťahnem sa. Však ale do boku sa jedna môže poťahnuť. No počúvajte, a keď zhodíme toto dole a bude to mať ležať to. Tak môžeme ťahať len tam toto. Voda ešte nepadne na hlavu, to je zahlučí. Milo, iba od toho na bogon si to hodí do vody. Choď na to, lebo ti padne na teba. Pusti to dole, tak. Potom to sa preradí. To nezmínete. Dole musek potiahnuť, tomu roztrneme do pôla. Dávaj pozor. Trošinka dozadu. Dajte pozor zadu. Dávajte pozor, čo... Poďte preč. Deti, Patrik, nakrát toto. Kamenálov za týmto zadu. Pomalinky len cúvaj na túto stranu. Takto, tu bude lepšie, lebo tu je hlbšie. Pozor na tie strúčky, navrťávaj. Tak ja to budem aj pridržiavať, aby sa náhodou one. Poď preč odtiaľ ide cúvať. Poď, ja to cúvať. Hej, nakrát. No, vidíš to, ale to ide. Stačilo málo. Hej, tam ešte čo si nejaké ryby? Áno, počúva, chyť ten koniec, keď vyčípa. Ja ho dám ďalej. To je jedno, že ho dáš ďalej, lebo ten tlak, čo pôjde, tam ho musíš len pridržať. Môžem otvoriť? Je to kapel prerezaný. Lebo to má to